Takže čaute. V dnešnom videjku budeme mať budeme mať test Lucipuk. Takže myslím, že sa volá Lucia Hrušková. Kde býva Lucka? Lucipuk. V Bratislave. Ako sa volá frajer? Tak Daniel. Aké video točila s Gogom? Toto. OK. Máš rád Lucipuk? Tak, pomocou čoho si zvládol tento test? Poznám ju dobre. A aké farby blond? Dáme hnedé. Vie spievať? Nie. Aj to odoslať. Počkaj, to sa musím prihlásiť. OK. Môj Gmail, aj tak možno všetci viete. A heslo neviete. Zostaň prihlásený. Prihlásiť sa. Čo je zlé? Nikdy. Registrácia. OK. Meno. Dáme Steniatko. Gmail. Gmail.com. Heslo. OK. Koľko som mala? Koľko som mala? Dobre, chcem vedieť. 7 bodov. 8? Čo som mala zlé? Tak dáme si nejaký iný. Počkaj, čo som mala teda zle? Aha, Daniel Sebastian. Aha, to som mala zle. No dobre, som sa vám tento test páčil. Ak chcete ďalší test, dajte aspoň jeden like alebo pár zhľadnutí. A ja by som si povedala, že môžeme ešte môžeme si dať ešte iného nejaký test. Povedzme, že pridáme test. Počkajte. Vytvoriť. Takže toto sa normálna otázka otvorí. Sorry, ale teraz nemôžem. Názov. Dáme Hogi. Hogi je najdám. Vyberte kategóriu. Počkej, D. Osobnosti internetu. OK, pridať. Otázky. OK, prvá. Aj, super. Moment. Ako sa volá skutočnosti
sa a... Viem, no. No. Tak ale pýtal sa vôbec na to? Vedel, pretože bol značkou. Pýtal sa na to? Zaujímal sa o to? Podľa mňa ne. Lexa, No. Peter, Filip, Vieš pýtať sa doma jeden dvojo, že to, ako to vyriešime? Lebo že nemáte nie, Tak Peťo by si to musel vymeniť, že sme necíťa. Možno to je zase, že máte barvičku. Peťo tiež si vieš, akože to spolíha na to. Vieš, tak ale... No. vie, spie, mať, Tak ne každý. Vieš, ale keby... nie, Dobre si sa ide o tú snahu, ja nehovorím, že to má akože reálne riešiť. Ale mohol Sna. si dojsť doma, tak vieš čo iba? Pýtal som sa na ten piatok, nedá sa to. Ale vieš, sa zaujímalo to. O tom nie je o ten princíp. Keby povedal, že nedá sa to, ja to chápem. snaží sa, áno, má, brata, nie, áno, Dobre. áno, Dobre, myslím. neviem, Nejaké hore, tak no. asi, Ďalej potom. No. Dobre, dobre. No, čau, ahoj. mami, vytváram test. Počkať. Pridať odpoveď. To koľko ich bude? Ďalej. Späť. Otázky. Otázky. Ďalej. Obrázok testu. Nie. Nie. No tak to bolo asi všetko, tak ja sa mi lúčime, čau.